Ja žijem už roky v Čechách a to, čo sa deje v poslednom čase, to je niečo neuveriteľné. Vždycky tu boli extrémisti, vždycky tu boli nacionálni socialisti, vždycky tu boli averzie k menšinám, ale nikdy predtým sa k ním nepridávala tzv. Slušná verejnosť. Nikdy predtým sa proti ním nevyjadrovali vo verejnom priestore politici, reprezentujúci štandardné politické strany. A nikdy predtým nedochádzalo k tak masívnemu nasadeniu poriadkových síl a fakticky násilným zásahom ako teraz. Mne to hrozne pripomína 20. 30. roky minulého storočia. A je to neuveriteľné, že ľudia dokážu svoje vlastné trable, svoje vlastné životné karamboly prenášať na niekoho, kto je bezmocný, kto je v menšine, kto sa nevie brániť a ktorého jedinou chybou je, že má inú farbu pleti, že má iný štýl života, že má iný kultúrny background. Nacpať všetkých Romov do jedného pytla je úplne rovnaké, ako keď do jedného pytla napcháš všetkých Židov, alebo imigrantov, alebo ľudí, ktorí sú mentálne chorí, alebo proste kohokoľvek bez rozdielu individuálnych schopností, charakterov, hodnot, politického zázemia, životného štandardu. Je to hrôza, hrôz a mne to pripomína skutočne časy, keď som sa narodil v koncentračnom tábore v Terezíne.